alebo aj hnev. To sú všetko negatívne emócie. Keď ty hrešíš proti svojmu telu, to nie je len to, že fajčíš, nie je len to, že piješ, nie je len to, že droguješ, nie je len to, že proste otravuješ svoje telo priamo, hej, direktívne, ale aj indirektívne. To znamená, že keď ty púšťaš negatívne emócie do svojho srdca, kde Pán Ježiš povedal, že už dávno si to mala zabudnúť a ešte ty stále si toto ľuľkáš tam vo svojom srdiečku, že ako mi ten manžel ublížil, alebo ako tá žena sa špatne ku mne zachovala, ty si to tam ľuľkáš, tak jednoducho hrešíš proti svojmu telu, lebo tie zlé emócie vyvolávajú z tvojho tela toxíny, ktoré sa zachytávajú na prsiach, to sú